mikrofón, tak ma jednou kola. Je v tým kule kurve nechcela, lebo to ide možno zamestnovať do dola a už keď sa repuje, tak už začekuje, možno sa určite z toho niečo sformuje. A ty čo chceš? A či o tom vieš? A čo ty dneska do mňa kurva pičuješ? Že a brehy a vysoké nehy môžem jebať vašu skúsenosť. Môžem jebať toho, aký ty dneska kráľ, ak toho máš už kurva 5 závislosti dosť. Lebo ja môžem mať tebe Hanku alebo inú kosť. Mám už toho kurva dosť. Dneska sa neprekričím, lebo ja na tomto repe už nejaké roky pičím. A ty, čo vlastne opiera sa o ten pojebaný kult. Dneska ty není ten kult, jak teenager sa jebal, ale ty si sa toho možno ak odjebal, že on na teba dal a ty si sa ho bál. Lebo ty zase svoje peniaze prejebal. Vidíš to, ako chceš. Vidíš to, jak si ten môj vlastný trik, čo som si zaplatil, vypiješ. Choď do piče, Rako, jebeš kurvené piče. Nehnevaj sa, nie som zlý. Som možno na tento pristal viac menej jak ty chytrý. A ty smrdíš, ako chceš. Tak si svoju prijebanú ryby treš. Tam sa chceš, že si možná chcete, ale to znajú, lebo tam potom žiješ, alebo to si na ulici páni, že ty si tu máš, lebo ty tu máš o svoje miesto, svoje pojebané. Crimen